Prečo používať rodovo citlivý jazyk? Rodové stereotypy sú zakorenené v spoločenských normách a kultúrnych tradíciách vrátane jazyka. Jazyk má silný vplyv na to, ako vnímame svet okolo nás. Používanie inkluzívneho jazyka, ktorý nepodporuje stereotypy, pomáha zmeniť ich vnímanie spoločnosťou. Je preto veľmi dôležité vyhýbať sa tzv. Generickému maskulínu, teda zaužívanému spôsobu vyjadrovania sa, keď sa mužský rod používa ako univerzálne označenie pre mužov aj ženy. Toto zjednodušenie zneviditeľňuje ženský rod. Je dôležité hovoriť nielen o študentoch, ale aj o študentkách, učiteľkách, lekárkach a poslankyniach. Používanie rodovo citlivého jazyka je v súlade s gramatickými pravidlami slovenského jazyka. Skúsenosti z vyspelých krajín, kde sa dlhodobo používa, ako napríklad Nemecko, dokazujú, že pomáha v prekonávaní rodových stereotypov. To, ako hovoríme, určuje, ako myslíme, a to, ako myslíme, podmienuje, ako konáme.